Aké krásne jesenné počasie. Ten koniec októbra sa naozaj vydaril. Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a dnes tu mám Semenbike LOTD M200-2, jednoducho samáčik. Toto je druhé video s týmto bajkom. V prvom videu sme si povedali základné parametre, ako rýchlo to ide, aký mám z toho dojem a teraz vám poviem niečo viac o dojazde, o tom, aké sú dobré, zlé vlastnosti tohto bicykla a hlavne, či to naozaj seriózne je konkurencia pre Engwe EP2 Pro. Ak vás tento lacný fatbike a celkom dobre vyzerajúci fatbike zaujal, sledujte ďalej. Hneď veľmi dôležitá informácia na úvod. Tento bicykel kúpite na európskom sklade veľmi populárneho e-shopu Banggood. No a v rámci novembrových výpredajov tu máme úžasnú cenu aj ponuku na Banggoode. Len 797 €. Toto stojí naozaj za zváženie. Kupón aj odkaz je v popise tohto videa, tak sa na to nezabudnite pozrieť, ak sa vám tento bicykel pozdáva. A veľmi sa to približuje k Engwe EP2 Pro cene. Myslím si, že dokonca teraz je to aj lepšie a ten bicykel má naozaj veľmi podobné a obdobné parametre, ale to si teraz práve v tomto videu povieme. V predchádzajúcom videu ste videli predstavenie bicykla a základné parametre. Ak vás to zaujíma, nebudem to opakovať, pozrite si to prvé video, je pripnuté túto hore. No a ja vám chcem povedať niečo o tom, aký dojem mám z tohto bajku. Myslím si, že toto by mohla byť jednoznačná voľba pre seniorov, pre ľudí, ktorí majú obmedzený budget na bicykel a nebudú jazdiť 60-70 km, ale tak maximálne 30-40 km a úplne je jedno, či na plyn alebo bez plynu. Veľa z vás sa môže pýtať aj na to, že ako je to s európskou legislatívou a tak podobne. Tento bicykel má vzadu EN 15194 certifikáciu. To by malo znamenať práve to, že je legálny na použitie v Európskej únii. Samozrejme, budete namietať, že má tu plyn. Ten plyn sa dá dať dole a dá sa obmedziť rýchlosť v P nastaveniach, konkrétne je to P8, dáte si maximálnu rýchlosť 25 km za hodinu a tým pádom budete mať legálny bicykel. A v podstate ho prakticky možno ani nemusíte poisťovať. To je pre tých, ktorí majú bobky z toho, že čo na to Európska únia a legislatíva. Celkovo ten bicykel jazdí veľmi dobre. Rozbieha sa solidne, nekope a to pritom nepotrebujete nastavovať akceleráciu ani počet otočení prevodníka, kedy vám má ten motor zaberať. Čo však tu je trošku nefér, je to, že už keď ste v určitej rýchlosti, prestanete pedalovať a potom znovu začnete, tak sa ten motor rozbieha a uvedie sa do pohybu až po nejakej 7., niekedy až po 8. otáčke, čo je trošku nepríjemné. Ak by som chcel ísť do nejakého mierneho stúpania, prestanem pedalovať a potom znovu začnem, tak to bude proste s dosť mizerným oneskorením. Hej. To je vec, ktorú si treba zvážiť, ale treba si aj uvedomiť hlavne to, že je to bicykel, ktorý stojí iba 800 € a máte za tie peniaze celkom solidný kus techniky. Čo sa týka dojazdu, dojazd má tento bicykel na úrovni 30, 40, 50 km. Záleží od toho, kto tam na tom bude sedieť a ako rýchlo bude jazdiť. Pretože ja mám 110 kg, keď niečo na seba naložím, je to kľudne aj 115. Keď som robil range test, tak som robil zároveň aj test maximálnej rýchlosti, ktorá je tuto 40 km za hodinu. Takže prvých 5 km som išiel zhruba ekorežimom 25 km za hodinu, alebo do rýchlosti 25 km za hodinu a potom som išiel, čo to dá, niekoľko kilometrov, zhruba 5-6 ďalších kilometrov. A ďalších zhruba 10 km som už išiel približne pri rýchlosti 35-40 km za hodinu aj s pedalovaním, ale to pedalovanie, ako iste viete z prvého videa, je možné efektívne pedalovať maximálne do rýchlosti 25 km za hodinu. Všetko už nad túto rýchlosť pedalujete ako ghost pedaling, takže úplne do prázdna. Ale nakoľko tu máme pass senzor a jemu je jedno, ako rýchlo alebo agresívne budete do tých pedálov krútiť, on nás dostane do tej rýchlosti, do ktorej máte aktuálny jazdný stupeň. Takže ak tam mám 5 a tá 5 je do maximálnej rýchlosti 40 km za hodinu, tak on mi bude pomáhať bez ohľadu na to, či budem rýchlo krútiť ako somár alebo úplne pomaličky. A takto som urobil 20 km s tým, že mi v podstate ešte polovička baterky ostala. Išiel som viac menej rovinatý terén. Ak sa pýtate na to, ako to bude zvládať kopce, tak vám môžem povedať to, že je tam rovnaký ovládač ako má EP2 Pro, čo je 18 A a tým pádom do tých kopcov to pôjde trošku slabšie. Pôjde to svižnejšie, keď budete mať baterku nad 50%, ale pod 50% už budete cítiť, že už to
čosi horšie chce ísť do toho kopca. Je tam 7-stupňová Shimano Tourney prehádzovačka so 7 pastorkami v rozsahu 14 až 28 zubov, ktorá vám do tých kopčekov trošku pomôže. Ale na druhú stranu dá sa vylepšiť takisto aj prevodník. Všetky tipy na vylepšenie aj tohto bicykla nájdete v popise tohto videa. Takže ak máte takýto bicykel alebo si chcete niečo podobné zadovážiť a chceli by ste vylepšiť jazdné vlastnosti, tak skontrolujte popis tohto videa a tam nájdete užitočné tipy, ako si vylepšiť jazdu. Poďme si povedať niečo, čo sa mi páči a nepáči na tomto samáčiku. V prvom rade páči sa mi tento dizajn esovitého zahnutia, ktorý perfektne bude slúžiť pre napríklad dôchodcov, ktorí majú problém s nastupovaním a pre nich je toto nastupovanie o mnoho ľahšie. Zároveň ten dizajn umožňuje aj lepšie prenášanie, pretože tu máme madlo, ktoré pomôže prenášať tento bicykel. A okrem toho, že sa mi páči táto konštrukcia, tak sa mi veľmi pozdáva tento masívny zadný nosič, na ktoré môžete dať až 25 kg záťaž. A súčasťou tohto nosiča v podstate je aj zadný blatník, aj predný blatník, ktoré sú plastové, perfektne prekrývajú celé koleso, či predné, či zadné. Sú to najlepšie blatníky, ktoré môžete použiť na fatbike. Ja ich mám aj na svojich bajkoch a sú naozaj veľmi dobré. V popise videa nájdete takisto odkaz, kde ich kúpiť, pretože majú taký atypický profil. Väčšinou sú buď kovové, alebo trošku iný plastový profil. Toto tu je za mňa najlepší profil, aký som našiel na 20-palcové fatbajky. Dobrou správou je aj to, že máme tu celkom dobré predné svetlo, ktoré má 4 LED hlavice a zároveň zadné svetlo má aj brzdové svetlo, čo na bicykel v cene okolo 800 € sa nestáva úplne často, aby to tam mal. Niektoré bicykle dokonca ani nemajú zadné svetlo integrované v rámci systému a majú len úplne nejakú blbosť, ktorú ani nie je vidieť, ktorá má vlastné napájanie cez nejakú CR2032 batériu. A podľa mňa to je také úplne šmelinárstvo v tomto, takže toto ja hodnotím vysoko pozitívne. Má to aj veľmi dobre čitateľný displej na priamom slnečnom svetle. A zároveň to multifunkčné tlačidlo je veľmi dobre hmatateľné na palec. A dá sa v nastaveniach tu nastaviť naozaj všetko. No a výhodou toho displeja je aj to, že tu máme všetky 3 ukazovatele baterky. Takže aj dielíky, aj percentá, aj volty. A hlavne tie volty, za to som veľmi rád, že tu sú. A aj cez okuliare je veľmi dobre viditeľný ten displej. Ešte raz budem hodnotiť, že je to veľmi dobré a veľmi pozitívne. Plyn na palec a Julet konektor je takisto veľmi dobrý, pretože, tak ako som už to spomenul aj v predchádzajúcom videu, aj na začiatku tohto videa, to chce mať legálny bicykel, odpojí si ten plyn, dá ho preč a je to otázka minúty, keď ten plyn už tam nemusíte mať. Nemusíte urobiť nejaký ťažký zásah až desiť do rámu konštrukcie tohto bicykla. To je veľmi dobre takisto. Skladanie pre tých, ktorí majú radi skladacie bicykle, tak je to podľa mňa plus. A poslednou vecou, čo sa mi tu veľmi páči, je to, že sú to nové Chaoyang gumy. Doteraz som nevidel, aby Chaoyang terénne pneumatiky mali aj taký reflexný lém na rafiku. A to prispieva k väčšej bezpečnosti pri jazde a pri bicyklovaní s týmto e-bajkom. Za to určite palec hore. A ja som si zámerne vybral modré prevedenie tohto bicykla, pretože aj v tom odraze svetla a slnka pôsobí tak decentne a tá farba, myslím si, že je to Midnight Blue alebo polnočná modrá, pôsobí na tom slnku naozaj decentne a pekne. Je to trošičku také oživenie, také decentné oživenie by som povedal. Najväčšou blbosťou, ktorá tu je obrovská diera, ktorá je vlastne zo spodu, ako sú umiestnené káble, kontroler a všetky dôležité veci. Aj keď je ovládač, všetky kábliky, všetky konektory zasilikonované, tak tam je asi 4x4 cm diera. Nemusí to byť problém. Teraz sa neviem na 100% vyjadriť, pretože to šasy je aj tak docela dosť sklonom k dole, takže aj keby tu nejaká voda išla, tak vlastne ona hneď stečie dole. Ale aj tak mi to príde, že to nie je úplne dobre poriešené a neviem, prečo tam je až taká obrovská diera. Ak by to malo chladiť, alebo ak by ten kondens sa tam nemal zdržiavať, tak by sa to dalo trošičku možno lepšie vymyslieť a nie takto. A druhá vec, čo mi tu trošku možno, že chýba, je to, že tým, že tu nemáme zadné odpruženie, tak mohla by táto sedačka odpružená. Ona síce pôsobí, že je veľká, mohutná a tá riť je pravda, že až tak nejako veľmi nebolí, samozrejme, ale mohlo to byť trošku odpružené, pretože ak chcete s tým fatbikeom ísť po nejakom teréne, tak by sa trošku hodilo, aby vám aj ten zadok trochu pružil, lebo ak máte kostnatú riť, budete to jednoznačne cítiť. Ale vždy si viete vymeniť a kúpiť lepšiu, novšiu sedačku. Inak tomu bicyklu naozaj nie je veľmi čo vytnúť. Možno poslednou vecou je to, čo som už spomínal pri tých jasných vlastnostiach, a to je to, že
Keď už som už nejakej rýchlosti a prestanem pedálovať a potom znovu začnem, tak ten záber motora je až po 6, 7, niekedy v 8 otáčke, čo môže byť otravné do kopca, keď idete. Vtedy to fakt potrebujete si pomôcť s tým plynom, aby ste ten záber mali okamžitý. To mi trošku prekáža, že to nie je odstranené. Myslím si, že je to iba nastavením ovládača. Ničím iným, pretože kvalitnejšie bicykle zaberajú aj v rýchlosti, aj keď prestanete pedálovať a znovu začnete, tak začnú zaberať takmer okamžite. Tu mi to chýba, že to zabera až tak neskoro. A je to vec, ktorá myslím si, že bude trošku otravná na začiatok, keď si kúpite tento bicykel. No a pre koho je Semebike LOTD M200-2.0 určený? Podľa mňa je to jednoznačná top voľba pre seniorov. Pretože to nastupovanie je o mnoho pohodlnejšie, pretože ak máte problém s pohybovým aparátom, tak oceníte rozhodne to nastupovanie, že vám nebude spôsobovať problém. Takisto viete si nastaviť výšku riadidiel. Je to komfortný bicykel, pretože fatbajky to sú balóny. Fúkate ich iba maximálne na 1,4 baru, takže tá jazda bude naozaj príjemná a dokážete si vychutnať takéto jesenné krásne dni, ako je napríklad aj dnešok, úplne s úsmevom na tvári. A myslím si, že o tom by to malo byť. Toto je prostriedok, ktorý by vám mal proste vyčariť úsmev na tvári a rovnako vám úsmev na tvári podľa mňa vyčarie cena, pretože za 830 eur, možno, že v určitých akciách to kúpite aj za 800 eur, je toto naozaj celkom zaujímavá voľba. A stále tu máte priestor na to, aby ste mohli urobiť nejaké upgrady na tom bicykli, pokiaľ by ste chceli. A to si myslím, že stojí za to. Nože to je všetko, čo som chcel povedať k recenzii na tento samáčik. Verím, že vás video bavilo. Ak máte nejaké otázky na tento konkrétny model, zanechajte mi určite komentár pod týmto videom. A ak sa vám video aspoň trošku páčil, dajte mu like a ja budem rád, ako budete odoberať takisto aj môj YouTubeový kanál. No a spolu sa vidíme pri ďalšom videu, pri ďalšej recenzii, nech to už bude čokoľvek. Majte sa krásne, čaute.